Lukáško je veľmi dobrý proste. A má veľmi veľké srdiečko. Láska pre mňa znamená takú symbiózu dvoch duší. Proste je to pre mňa niečo také, že viem, že mám toho človeka, s ktorým si sadnem, ale druhá vec, viem, na ktorého sa, že sa mám na koho oprieť. On sa môže oprieť o mňa a viem, že je to proste tá spriaznená duša. Že sme proste dvaja, ktorí sa doplňame, vieme, že si nám na sebe záleží a že chceme byť spolu. Robo som čavský princ. No, toto bude káva. A videa budeš mať rovno zo svadby. To je také vysoký, že sa stratím pri ňom. Druhé svadbe, dáme dobre. Dáme to aj nešok, aj keď má stres a ja mám stres, ale stále som tu pre teba, stále budeš mať vo mne oporu a dáme to spolu. Nikdy nie si sama, vieš, že sa na mňa môžeš hocikedy spoľahnúť. Ľúbim ťa. Cítim sa veľmi dobre. Som kuštík taká v strese, ale si myslím, že keď sa stretnem s Lukáškom, tak to bude už lepšie, že už nebudem na tom sama, ale budeme na to spolu, takže... Láska moja. To je pre teba. Tak čo, ideme do kostola? Môžeme ísť. Mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlúčuje. Amen. Ešte niečo máš na srdci, čo by si povedal? Nie,
Nemám to strašne veľa, ale som tak po strese, že už aj kokcem pomaličky.